Pri príležitosti Dňa detí zorganizovalo mesto Žiar nad Hronom a Mestské kultúrne centrum zaujímavý program. Deti sa mohli tešiť počas soboty na pestrý program v Mestskom kultúrnom centre, ale aj pred ním. Pripravili sme pestrý program, ktorý sme situovali pred Mestské kultúrne centrum a dovnútra, pretože sme chceli ušetriť naše detičky škaredého počasia, chladného. A tu majú naozaj v jednom priestore mnoho aktivít. Tak ako každý rok, tešia sa na skákacie atrakcie, máme tu plyšové skákacie koníky, trampolínu, rozprávkovú cestu, ktorú keď splnia, tak dostávajú odmeny. Máme prezentáciu kúpeľov Lučivná, kde môžu vyhrať tiež zaujímavé ceny. Pre malých chlapcov to, čo pre nich je najúžasnejšie, teda smetiarske auto, záchranárskú plošinu, policajtné auto. Potom vnútri máme komediantov s veľkou rikšou, ktorí chodia pomedzi deti, zahrajú im rozprávku o potulnom rytierovi. Neskôr príde škriatok Fíha s pesničkovým programom Fíha Tralala. Kráľovnej, samozrejme kráľovnej, od kráľa by sme to nečakali, sa narodí malinký syn, čo sudičky ešte v tú noc upredpovedali, že sa udá. Ako sa ti páči dnešný deň? Dobre. Aké atrakcie si už vyskúšal? Aké máš zážitky? Som išiel už na šuchací hrad, aj som už liezol, aj teraz bieram aj gorálky. Jasne, urobíme, koč pre všetky. Ľudko, ale pozor, náš, dnešný. Ako sa ti páči dnešný deň? Veľmi dobre, lebo jedem deti a bavím sa tu. Dobre. Aké atrakcie si už vyskúšal? Lezenie a tú šuchavu a teraz je na trampolín. Máme tu akože rozprávkovú cestu, kde deti chodia po rôznych stanovišťach a na konci dostanú sladkú odmenu. Je 5 stanovišť, ja som konkrétne na stanovišti, kde deti mňa musia odkliať tým, že prelezú pavučinu.